Čaute kamoši, idem vám v rýchlosti nahrať nejaké informácie do konca tohto roka kalendárneho za zvukov Pepy Pig v pozadí, takže omlúte ma. No, ideme si povedať, že vlastne teraz je obdobie, kedy nás čakajú šarkaniady a tekvičkové slávnosti. Možno ste si všimli, že uprednostňujem na zapisovanie moderátorov, lebo potrebujeme, aby sa aj v tejto tematike zaškolili. Sú to akcie, ktoré sú šarkaniady buď v exteriéri, buď v interiéri, niekde aj s workshopom, kde pomáhate deťom vymalovať, vyfarbovať, vyrábať šarkanov a niekde je to bez workshopu. To znamená, že aj odmena je vlastne podľa toho, či je to s atrakciou alebo bez atrakcií. Pre len upresnenie, odmeny zaškolený animátor s atrakciami 50 eur, nezaškolený s atrakciami 40 eur, moderátor 100 eur. Tá suma je preto tak daná, pretože v tom je započítaný aj ten čas predtým, sklad, veci a tak ďalej. Dobre? Odmeny bez atrakcií, kde sú väčšinou hry, súťaže, disko, tak zaškolený animátor 40, nezaškolený 30, moderátor 80, prípadne všetko podľa dohody, keď je dlhšia akcia. Toto sa bavíme o klasických dvojhodinových akciách, hej, keď je dlhšia akcia alebo niekde ďalej, alebo jedno s druhým, viete, že vám v tomto sa snažíme výsť v ústrety. Potom je typ akcie tekvičkové, Halloween, sú to rôzne, buď v štýle Harry Potter, alebo v štýle proste čarodeník so svojimi nejakou upírkou a podobne. Tam poprosím všetci si nakúkajte choreografie, zaškolený Monster High, Wednesday Addams a rôzne iné, ak poznáte nejaké strašidelné pesničky, nejaké také detské, akože čumbalaka, čumbalaka, čumbala a podobne, tak toto si pripravujte. Aj tú hudbu, napríklad Mario púšťa veľakrát Thriller od Michaela Jacksona, hej, a takéto, keďže tam už ideme Halloween tekvice, to isté. Štýl je aj vonku, aj vnútri. Prosím vás, vždy sa pýtajte, či je akcia vonku, vnútri, pretože niekedy je akcia vonku aj v prípade, že napríklad, ja neviem, 5 stupňov a mrholi, hej, takže aby ste vedeli, že čo si máte obliť, či si máte dať pod kostým termoprádlo, či si máte dať bagandže, alebo čo máte robiť, dobre? Teraz vizuálna akcia. Toto by som chcela povedať, za posledných pár týždňov sa mi zdalo, že to išlo trošku dole, ten štandard, takže chcela by som vám pripomenúť. Akcia naša alebo vaša nejaká účasť v TBP už zahrňa od príchodu proste k nám, od príchodu na akciu, čiže starať sa o atrakcie, starať sa o veci, byť tímový hráč, dobrá nálada a tak ďalej a vyzerať. Nie len odviesť tú prácu dobrého animátora, v tomto by som ináč chcela veľmi, veľmi vyzdvihnúť, čo my sme mali oslavu Viktor, Sára, Renča. Extrémne vychválili ich naši hostia. Prvýkrát v živote vlastne naši rodinní príslušníci a kamaráti videli v akcii kvázi našich animátorov, ale je to vaša zásluha, že akože takých profesionálov dlho nezažili, čiže tým vám chcem všetkým poďakovať, nielen vám trom, ale všetkým, lebo viem, že proste nastavujeme tú laťku proste dosť vysoko. A tým chcem povedať, že nie je len látka to, že aký si animátor, že si úžasný animátor, moderátor, ale aj ten vizuál. Lebo chceme proste fakt byť akože topka a jednoducho s týmto ide ruka v ruke. To znamená, keď Mário povie, že máš vyzerať ako vyňunkaná princezna, výrazné oči, rúžové tiene, modré tiene, kľudne si daj umelé myhalnice, glitre, rúž výrazný, rúžový, červený. Ak máš problém, že sa nemaluješ, tak proste babi, kúpte si kozmetiku, ktorá je, ja neviem, nejaká eko, ale proste potrebujem, aby ste vyzerali. To isté vlasy upravené. Neexistuje, že dojdete na akciu, že takto si dáte do cibule vlasy a to je proste kostým. To proste súvisí všeho všudy. Ak nevieš, ako máš vyzerať, že Páne Bože, ja neviem, ako sa mám proste nastavovať, vždy som v tých chatoch s vami ja, takže to so mnou komunikujte. Google, dáte si, vymyslím si, boli zvieratka, hej, takže ako vyzerá napríklad, dáte si, že lienka, make-up a podobne, hej, čiže niekedy menej je viac, dobre, netreba to niekedy proste komplikovať, silou, mocou si niečo nacapať na tvár, len aby bolo a prosím, vždy používajte normálne zdravý rozum, že či sa vám to páči, ako vyzeráte, či vy by ste boli spokojní s tým, keby k vám takto prišli animátori vyzerajúci na akciu. Čiže keď si proste princezna, tak si nádherná, keď si ježibabka, tak sa proste dáš na ježibabku. Keď nevieš, ako sa ježibabka maluje, naučíme ťa to, alebo si pozrieš nejaký manuál, že si urobíš túto nozdry, hej, nejaký biely podklad,
nejaké proste túto s ceruskou na oči, čiže noste si aj tieto veci. A proste pokiaľ vy to neviete spraviť, tak poproste niekoho v tom týme, že prosím ťa, trošku ma domaluje, alebo trošku mi tu sprav nejakú jazvu na piráta. Chcem povedať, že niektoré kostýmy sa viete nádherne, proste geniálne zladiť, indiáni, country, piráti, ale niektoré pokulhávajú a potrebujem, aby ste toto naozaj brali, že to je proste súčasť toho. Tak ako sa rozložia perfektne atrakcie a aparatúra, tak proste musíte aj dobre vyzerať. Ale keďže my tam fyzicky nevieme byť s Máriou všade a kontrolovať, tak proste je to na vás. Je to nielen na moderátorovi, ale aj na vás, že či proste vy ste, každý jeden ste rukopisom step upu. Takže nenehajte to len tak, že však moderátor mi nič nepovedal, tak idem takto. Proste ja to zistím, aj Mário to zistí a proste je to súčasť tej práce. Dobre, takže prosím vás, berte to vážne, aj ten vizuál, kostýmy máte, jednoducho tam netreba nejak špeciálne k tomu ešte niečo vám pribalovať, ale poviem príklad, keď si Ježibaba, tak si natupíruj tie vlasy, zalakuj, hej, to sú také veci, ktoré nepotrebujete k tomu od nás, že musíš mať parochňu alebo niečo, to sa dá všetko krásne urobiť. Takže ďakujem, toto som chcela. No a ideme, veľmi dôležitá vec, Mikuláši, ako to prebieha, čo to je a tak. Takže u nás vlastne Mikuláši fungujú tým štýlom, že my robíme mikulášske 3 typy divadielok. Pripravme sa na Mikuláša o mikulášskej čižme stratenej a nový Mikulášov pomocník. Potom je 4. typ, volá sa to klasický Mikuláš, kedy Mikuláš chodí s jedným pomocníkom alebo s dvomi, podľa toho, či ide o škôlku, firemnú akciu, obec, vlastne po triedách, ale to už Mário vysvetľuje na castingu, teda na cviku. Povinné sú obidva castingy pre nových ľudí, ktorí nepoznáte tieto divadielka, pretože tie divadielka sa jednak musíte naučiť, jednak máme špeciálnu skupinu online, kde si ich ešte budete pozerať a jednak musí byť kostýmová skúška. To znamená, že prihlasovanie na Mikulášov nefunguje tak ako akcie, že ja vyhodím, 80 Mikulášov a vy idete tu, môžem, nemôžem. Prioritne Mário skladá týmy a tým pozostáva z chalana, ktorý hrá dvojrolu, Anielik Mikuláš, a babi, ktorá hrá čerticu. Babi sú unblock proste čertice, hej, to je jasné. Čertica by mala byť taká milá, zlatá, chutná, neviem čo, ale to vás Mário všetko naučí. Môže sa stať situácia, že bude napríklad nejaká firemka, kde chcú aj Mikuláša, aj čerticu, čiže chalan, baba, ten tým už sú akože vybukovaní a chcú ešte aj Anielika. Vtedy môžem vyskladať ešte z týmu, že prosím vás, hľadám babu na Anieličku, ale zase, tam musí byť zase tip-top make-up, to všetko vám budem posielať aj v tej skupine, v chatoch a tak ďalej. A samozrejme aj doplnky ku kostýmom. Čiže napríklad my nemáme topánky pre vás, hej, čiže keď si čertica, tak čierne baganže, čierne tenisky alebo čierne nejaké gate, keď si anielička, tak si dáš proste biele nejaké čižmičky alebo bledé, hej, čiže ale to potom. Len aby ste vedeli tú pointu. Je to preto tak, pretože tých Mikulášov máme veľmi veľa a tých Mikuláši sú ako keby nasekaní radom po sebe. To znamená, jeden tým, jeden deň môže ísť 4-5 Mikulášov po sebe. O 8, čiže musí tam byť niekto, kto šoferuje v tom týme, áno? Bere kostýmy, šoferuje a tak ďalej. A idete, odohráte prvú škôlku o 8, potom 10:00 máte druhú škôlku, vymyslím si 13:30 ďalšiu, Tam neexistuje, že sa budete switchovať, že napríklad do obeda odohrá jedna čertica, po obede druhá. Preto chceme ľudí, ktorí môžu v tých termínoch, čiže od 2. decembra do zhruba 13. Samozrejme, vieme to vyskladať, že ak niekto môže len prvú polku decembra, bude s nejakým Mikulášom ťahať tým, potom s iným Mikulášom ťahať tým, alebo sa nejak to ešte polepí. Ale primárne, prioritne hľadáme proste ľudí, ktorí naozaj môžu, sú proste k dispozícii počas celých dní. Poviem vám rovno, 2.12. sú možno len 2-3 Mikuláši do obeda, ale sú naraz, to znamená, že tam treba 3 týmy rozdeliť. Hej, každý tým má svoj kostým, svoje props ku každému divadielku a vždy vám dopredu hovoríme, že tuto v týchto škôlkach ideš. Pripravme sa na Mikuláša, tu hráš stratenú čižmu, tu hráš toto, čiže vieš, máte dopredu adresy, máte tam čísla, máte vypísané doklady, všetko. Čiže je to také veľmi intenzívne, dvojtýždenné obdobie, ale vlastne je podmienkou naozaj účasť na tých nácvikoch. Samozrejme, kto by si chcel ešte niečo prechádzať, sme vždy k dispozícii, proste tam, keď ste si niečo istí, vždy zavolať, videohovor, proste čokoľvek, proste je to v našom záujme, aby ste to dali proste super.
Ak sa napríklad stane, že chalan zistíme, že vôbec není dobrý alebo vôbec sa necíti dobre v roli aj Anielika a potom tá dvojrola Mikuláš, aby ho deti nespoznali, tak potom pridávame do týmu tretieho človeka, ale tým pádom sa tam trošku menia tie odmeny, lebo odmeny sú nastavené na dvojicu v týme. Ale to vám už potom vysvetlí Mário, to už je detail. Priznám sa, že odmeny ani neviem, lebo tie divadielka sú hodinové, maximálne 45 minút hodina, čiže je to trošku inak ohodnotené, ale určite si prídete akože aj k dobrým peniazom, to akože bez debaty. Aby ste vedeli vlastne, že Mikuláši sú taká špecifická vec v decembri, koncom novembra, ktorá sa deje. A vlastne vy si celú dobu nosíte, vymyslím si, jeden tým by bol napríklad, neviem, Mário a Zuzka a druhý tým bude Lácko Renča, hej, vymyslím si, takže ťaháte spolu proste 2 týždne a keď náhodou nemôžete, tak sa to inak vyskladá. Môže sa stať, že bude viac tímov, že budú chalani sa ešte alternovať, Mikuláši, hej, takže kľudne sa všetci hláste na tie nácviky a Mário to všetko s vami prejde a vyskladá. Takže toľko odo mňa informácie, čaká nás veľmi veľa akcií, október, obrovská akcia na zámku Šimák, tam sa treba hlásiť, pokiaľ chcete byť detské strašidielko alebo dospelácké strašidielko, teda hľadáme niekoho, kto oboje, tak Veronike na mail steveup@steveup.sk, to je obrovská akcia, ktorú teraz riešime pomedzi. V novembri sú tekvice, ešte sa nahlasujú ďalšie akcie, no a v decembri proste najväčšia sezóna decembrová Mikuláši, to je proste masaker, takže tešíme sa na to. No, takže aby ste vedeli, čo nás čaká do konca roku zatiaľ takto. A ešte jednu vec som vám chcela povedať, teraz mimo týchto akcií. Toto leto bolo trošku menej akcií, ako sme zvyknutí po minulom roke a viem, že veľa z vás ako keby nejak zhliadalo k tomu, že v lete si zarobíte. My sme firma, ktorá robí primárne celý rok proste rozložené event. My nie sme firma, ktorá má proste, áno, máme záhul, že má jún, a potom niečo v lete, potom máme zase záhul Mikuláši, šarkaniery, my robíme proste v kuse. Ale dá sa to spraviť tak, respektíve Mário sa snaží o to, že on tú robotu na leto musí fyzicky vybavovať. Hej, niekedy sa dá len cez mail, cez jeden telefonát, musí chodiť na stretnutia. Na to, aby mohol chodiť na stretnutia, musia ho na akciách zastúpiť moderátori. Áno? Čiže tam to je ruka v ruke. Či chceme, nechceme. Proste keď Mário bude musieť chodiť na akcie, nemá ako keby kto vybavovať proste ďalšiu robotu pre vás, aby vy ste sa mali tiež dobre. Teraz, keď moderátori zoberú za akcie za Mária, aj animátori, tá akcia proste musí byť tip-top. Áno, naozaj v úžasnej energii, perfektne pripravené. Keď nevieš, čo máš robiť, volaj, pretože keď sa stane to, že tie akcie nebudú také, ako klient si predstavuje, tak zase sklzneme do kolotoča, že zase budú volať Máriovi, že ale my chceme len Mária, lebo proste nebolo to také, ako sme si predstavovali. To teraz nehovorím na nikoho konkrétneho, to sa deje proste cyklicky, pravidelne. Takže, keď vydáte do toho 200% do tých akcií, aj sa na ne reálne nahlásite, aj budete na ne chodiť a dáte proste diginu, všetko super energia, tým pádom budú šťastní, budú chceť vás, čo my sa tešíme, lebo aj pre vás je to proste šanca zase sa posúvať a tým pádom Mário má priestor vybavovať viacej roboty a napríklad aj na to leto. Dobre? Čiže toto, len aby ste vedeli taký ten mechanizmus, že proste všetci od všetkých závisíme. Hej? Čiže keď niekto si myslí, že budem čakať, že čo mi dá Mário, aké akcie, bez toho, aby som sa nejakým aktívnym spôsobom pričinila, napríklad tým, že urobím úžasne iné akcie ja ako animátor, tak možno sa to nestane, lebo potom sa z Mário budem musieť ťahať XY ďalších akcií. Verím, že ma chápete, čo tým myslím. Takže bohužiaľ nikto iný u nás proste obchodného zástupcu alebo proste vybavovať veľké akcie nie, že nevie, ale jednoducho to je naozaj na Máriovi. Viete, že aký on je a snaží sa pre vás vyrobiť úplne že perfektné akcie, aj eventy a tak. Takže to proste jednoducho musí robiť on. Dobre, čiže sme jeden tím, ťaháme všetci za jeden koniec.